Na toto video som sa strašne tešila. Ideme sa pozrieť na moju osobnosť trošku z iného súdka a poviem vám možno veci, ktoré ste o mne nevedeli. Ja to mám spísané v mobile, aby som na nič nezabudla. Dobre, takže začnem asi takým najviac signature a tí, čo ma poznáte, o tom viete. Je mi v kuse zima. Keď hovorím, že v kuse, tak v kuse. Aj teraz mám proste ľadové nohy a to som oblečená a som si vybombila klimu na 24 stupňov v izbe. Mne je zima v lete, mne je zima, kým napríklad sa zohrejem v saune, tak to mega dlho trvá, hej, že ja mám proste, v kuse mám studené končatiny, ruky a chodidla, že default. Čiže je mi v kuse zima, neviem, keby od čo to pramení, ale viem, že napríklad aj mojej mamke je v kuse zima a v kuse vidím strašne halúznu vec vonku. Taký, neviem, čo to je, ale je to čudné. Dobre, to je jedno, nejaký robot. Takže je mi v kuse zima a myslím si, že to mám po mamke. A bude to podľa mňa niečo, že s prekrvovaním tela. Dobre, ideme na ďalšiu vec. Dokážem zjesť viac ako muž. Od detstva sa potýkam s tým, že som dokázala zjesť viac ako ocko, viac ako môj frajer, proste vždy som zjedla ako prvá. Mám proste takú kapacitu v tom žalúdku, teraz neviem, že či v žalúdku alebo v črevách, asi aj, že proste moja úroveň hladu je úplne, že inde ako u bežných ľudí. Vy si neviete presne, že aké chemické procesy sa mi dejú v mozgu, keď jem a napríklad keď som že brutál hladná a sa najem, to je normálne, že eufória, že podľa mňa to, čo zažívajú ľudia na drogách, zažívam ja na jedle. Všade stále zaspím a milujem spánok. Paradoxne, odkedy som začala chodiť do roboty, tak fakt akože som v tomto disciplinovaná, že chodím na čas, chodím skôr do roboty, že už o 7 som ideálne v robote a robí mi to síce damage, lebo nakoľko milujem spánok a fakt by som všade spala, tak to není úplne ideálne, ale beriem to tak, že proste dosť to uberá z dní, keď napríklad vstanem o 11, kedysi som stávala proste, že napríklad o 1 alebo o pol 1, čo je brutálne skoro a proste celý deň bol už odpečený. Takže teraz ako keby už to tak nemám, ale proste, že som spachtoš. Nie som väčší spachtoš ako moja sestra, lebo tu podľa mňa nikto nikdy v živote neprekoná, ale rada spím. Milujem kombuču, pane Bože. Tí, čo ma sledujete na Instagrame, to viete, aj tí, čo ma poznáte, ja som najväčší milovník kombuče, všetkých fermentovaných vodičiek a všetkých vecí tohto typu probiotických, prebiotických. Z nejakého dôvodu si to proste môj mikrobióm pýta a mám to rada a extrémne rada ako keby skúšam, že hoci kde prídem, skúšam nové kombuče a tak, ale preferujem tie bez alkoholu, väčšinou tie, čo majú alkohol, si aj nekúpujem. Kombuča, tí, čo neviete, je fermentovaný vlastne čaj. Je to veľmi dobrá vec na trávenie, ale samozrejme závisí, akú kombuču si kúpiš, aké má zloženie a aký máš mikrobióm v črevách. Čiže to, aké máš baktérie v črevách, môžu veľmi ovplyvniť to, ako ti sadne kombuča, lebo niektorým ľuďom to proste nesadne, že ich z toho nafúkuje a práve, že paradoxne im je z toho zle. Milujem rúžovú a milujem kamienky. Akurát tu mám proste moju kabelku a čo vám ukážem rúžové, tak akože tam mám rúžový diár, rúžový mám statív, aj kryt na mobil, proste fakt aj toto mám rúžové. Milujem rúžovú, nie na základe toho, že to je nejaký trend, ale proste mám rada tú farbu a plánujem niečo s rúžovou také veľké spraviť odpočítam dní, kedy to vyjde vonku a budem to môcť dať vonku. Proste je to moja obľúbená farba, aj napriek tomu, že viem, že sa mi nehodí typovo, že som ríšavka, proste vyzerá to na mňa otrasne, ale aj tak ju nosím, lebo proste mám rada tú farbu. A milujem teda tie kamienky, diamantiky a debilinky. Pre niekoho to je gíč, pre mňa to je životná cesta a kebyže si môžem vykamienkovať aj auto, tak ho mám vykamienkované. Som závislá na živočíšnych potravinách. Reálne si za žiadnych okolností nikdy v živote neviem predstaviť, že by som bola vegetariánka alebo vegánka. Že by som nejedla mliečne výrobky a mäso. Ja milujem mäso, pane Bože, asi není deň, kedy by som nemala mäso. Teraz sa, keď to vidí nejaký vegetarián alebo vegán, sa do mňa pustí, že chudák zvieratka, tak proste, bohužiaľ, neviem si predstaviť život bez mäsa. A extrémne obdivujem ľudí, ktorí proste povedia, že nemajú radi mäso. To podľa mňa, to im normálne, že neverím. No dobre, toto je podľa mňa, že druhá najviac signature vec pre mňa, že nenavidím mokré vlasy a rozpustené vlasy. Nenavidím to. Aj napriek tomu, že vidíte, ako mám dĺžku vlasov a neskutočne sa mi páčia dlhé vlasy, vždy to bol môj detský sen, tak najväčší damage na svete mi robia mokré vlasy. Mňa keď sa dotýkajú mokré vlasy a normálne normálne navracanie mi je, keď si to predstavím, nenavidím to. A rozpustené vlasy je strašne rare, keď ma vidíte s rozpustenými vlasmi, lebo mám taký typ vlasov, že sa im v kuse uzlia, v kuse ich mám v ksichte a sa mi aj takto hnusne rozdeľujú, neviem, či to aj teraz mám, takže proste nepreferujem to, nemám to rada.
Stále robím tento zvuk, je to proste zlozvyk. V kuse to robím, lebo ja mám stále dojem, že mi niečo stojí v hrdle, že keby hlien alebo niečo, že tak si to predstavte, že keď ste chorí a máte proste hlieny a potrebujete si ako keby zoškrabať ten hlien z hrdla, tak ja mám proste toto, ale ten pocit mám, že mega často. Ale nerobím to úplne, že non-stop, že vás ide z toho rozdrbať, ale robím to akože dosť často a veľa ľuďom to vadí. Milujem variť. Strašne rada varím a zistila som to vlastne vtedy, keď som začala v podstate cvičiť a začala som riešiť nejakú stravu a dovtedy som akože vždycky nás mamka viedla k tomu, aby sme varili so sestrou a vždycky som mala k tomu ako keby taký dobrý vzťah, lebo mamku tiež proste baví variť a vždy experimentovala v kuchyni, čiže dosť to ako keby pramení z tej výchovy od toho detstva. A rada proste experimentujem a skúšam veci a dokážem ma veľmi, ale že veľmi nahnevať, keď sa mi niečo nepodarí a nie je to podľa mojich predstav, čo sa týka jedla. Čo teraz mi napadla ďalšia vec, že nevideli ste nikoho viac nasratého ako ja, keď dostanem zlé jedlo alebo jem zlé jedlo. A hlavne ešte, keď som hladná. Ja sa to snažím proste kontrolovať a ovládať, nech nie som proste ofúčané decko, ale to sú fakt, že chemické procesy v mojom mozgu a taký hnev, ako sa vo mne proste prebudza a keď mám zlé jedlo, asi ani nejdem hovoriť nahlas, že čo sa mi deje v hlave. Som extrémne emočný človek a veľmi, veľmi mi záleží na tom, aký mám vzťah s ľuďmi a že v akom prostredí som, ako keby napríklad, že v pracovnom, hej, že kebyže som v dennodennom kontakte s niekým, s kým mám že zlý vzťah, alebo nejako nemečujeme, tak úplne mi to strašne zle robí a mi to uberá energiu, lebo ja neviem, ja to tak mám, že proste potrebujem mať proste dobré vzťahy s ľuďmi. Nie na silu, vôbec nie, a nie fejkovo, toxicky, ale prirodzene, že sa snažím nejako mečnúť ten jeho vibe a tú jeho energiu, aby sme nejako vychádzali, len aby proste sme mali dobrý vzťah. Milujem všetky zvieratka, keby môžem, keď budem žiť sama, tak by som chcela farmu a mať tam, že kravičku, mať tam kapibárku, mať tam vava zvieratko, tí, čo pozeráte TikTok, viete, čo to je, také s zúbkami upyrými. Strašne chcem mačičku, strašne chcem rakuna, medvedíka čistotného, strašne by som chcela, čo sú také signature zvieratka. Extrémne sa mi páčia jazvečiky, extrémne sa mi páčia fretky a tieto... jak sa to volá, vidry, to sú strašne zlaté zvieratka. Raz si splním sen a budem mať všetky zvieratka, čo chcem a budem sa o nich starať a robiť im papať a budem im dávať lásku. Nie som Eileen, ale som Aileen. Všetci sa ma pýtate, že či to je prezývka. Veľa ľudí z vás si myslí, že je to prezývka, ale nie je to prezývka, fakt sa volám Aileen. Ale preferujem, keď ma ľudia volajú Aileen a ja vám vysvetlím, že aké myšlenkové pochody sú za tým, že napríklad pre mňa je, keď mi niekto povie Eileen, ako keď poviete pre meno, že Samo, poviete, že Samuel. Alebo pre Gabiku, vieš, Gabika je proste také friendly, povieš, že Gabriela. Že také mi to príde rázne, také tvrdé a proste cítim sa tak, že keď mi niekto povie Eileen, tak som taká, že ma nemá rád. Dobre, takže dosť také akože flipové veci som vám povedala o sebe. Myslím si, že som povedala asi také všetko, čo mi tak najviac napadá. Tak, no, tak snad ste ma trošku viac navnímali osobnostne. Ako som hovorila, nechcem mať YouTube založený len na vlogoch a toto mi prišlo také, že fajn videjko, nemám nič také vonku. Takže tak. A som akurát inak v Prahe s Jimbimom na fotení. Stáde vám vyjde vlog, teším sa na to veľmi. A idem akurát o chvíľu cvičkať, čiže preto mám aj tento fit. Som už strašne hladná, ale nie som ešte nervózna, jak som spomínala. Ešte je to v pohode, dá sa to zvládnuť a nechcem sa proste prejesť pred tréningom, nech to šlape, nech to ide. Tak dúfam, že sa vám videjko páčilo, že nie ste teraz takí, že unfollow, blog, že ma stále máte radi. A keď ste sa pokrinžovali na nejakých mojich vlastnostiach, tak bohužiaľ, to som ja.